Emident. Revolúcia v čistení zubov a ústnej hygiene. Čistí zuby a ďasná bezpohybovo ultrazvukom a najnovšou mikrobublinkovou zubnou pastou. Jednoducho zľahka priložte kefku bez pohybu k vašim zubom. Milióny malých bublín splasnú a odstránia zubný povlak a baktérie. Mikrobublinky sa dostanú aj do najmenších medzier a odstránia tiež zafarbenie zubov od kávy, červeného vína, nikotínu, ako i zvyšky jedla. Vaše zuby nebudú len zdravšie, ale aj belšie. Ultrazvuk čistí i tam, kde sa bežná kefka nedostane. Baktérie na povrchu, ako aj priamo v ďasnách, budú zničené. Zápaly a zápach z úst sa stratia. Emident je celosvetovo jedinečný v zubnej a ústnej hygiene, pretože pôsobí do hĺbky. Emident ultrazvuk preniká do tkanív, odstraňuje baktérie a chráni implantáty, zubné ďasná a zubné korene. Z Emident budú vaše zuby ultračisté. To znamená, že až do 12 hodín vydrží váš dých svieži a vaše zuby bez povlaku.